Takže ešte raz dobrý deň, znova vás vítam všetkých, ktorí ste prišli medzičasom, kým sme čakali. A vidím, že stále sa ešte pripájajú ďalší a ďalší ľudia, čiže dáme si aspoň ten začiatočný úvod, aby teda o moc neprišli a potom prejdeme k prezentácii. Čiže máme 10 hodín, začíname. Moje meno je Matej Malovec, v spoločnosti TSS Group pracujem na pozícii produktového manažéra. Mám na starosti veci ako vrátniky, prístupové systémy, perimetriu, akumulátory a potom následne druhú časť po mne prevezme kolega Luboš Bagín, ktorý s vami prejde veci SEDS Satel. No, dnešný program teda bude pozostávať, na úvod poprosím trošku strpenia tých, čo pozeráte všetky webináre, ale máme tu veľmi veľa nových zákazníkov stále, takže prechádzame, ako sa zmenil web. A následne s vami prejdem IPčkový Easydoor, zmeny v dahuáckých SIPoch a predstavím vám novú komeliťackú dvernú jednotku Ultra. Nechám si nakoniec chvíľku, čiže ak aj prídu nejaké otázky do chatu, kolegovia z režie mi ich tu spíšu, ja sa vám na ne skúsim odpovedať. Potom si dáme cca 5 minútiek prestávku, kým sa s kolegom prestriedame. Naposledy pri poslednom webinári boli dopity na prestávku niekde v polčase, čiže dáme si takých symbolických 5 minútiek a následne to prebere kolega Luboš Bagín. Čiže nový web, určite väčšina, drvivá väčšina z vás zákazníkov používa náš web. Myšlienka nového webu naozaj vznikla tak, aby sme vám dali väčší priestor fungovať na webe. Ten web bol obnovený, zväčšené priestory, je to všetko vzdušnejšie, je to pripravené na veľké rozlíšenia. Pribudlo tam kopec nových funkcií, čiže prejdime si aspoň nejaký ten základ, čo tam pribudlo. Vy ako náš zákazník v zabezpečení objektov, lebo určite viete, že máme až 3 divízie, klikáte, keď chcete ísť na divíznu stránku, buď si hore vyberiete divízia zabezpečenia objektov, alebo na veľkú kachličku zabezpečenie objektov, kde vás v podstate prenesieme na divíznu stránku. Táto divízna strana pre vás zahŕňa podstatné informácie, hlavne je to katalóg produktov, kde sa dostanete do portfólia. Ďalej je to, a to teda otázka častá, že kde nájdem napríklad webináre. Je to pre vás práve kalendár akcií. A nižšie si môžete nájsť články, informácie, zaujímavosti aj z fungovania spoločnosti a divízie, ktoré môžu byť pre vás zaujímavé. Nájdete tam naozaj vždycky niečo posledné, na čom pracujeme. Po prekliknutí do katalógu produktov si určite všimnete veľké zmeny. To znamená, že strom webu sme rozkuskovali naviac, tak aby sme vám šetrili kliky, aby to bolo prehľadnejšie. Čiže veci, ktoré, ak skočím do môjho portfólia niekde v minulosti, v prístupových systémoch bola niekde skovaná dochádzka EDO, tak sme to vytrhli a je to teraz už v hlavnom strome ako dochádzkové systémy. Čiže ústretové kroky pre vás, pre zákazníkov, tak aby to bolo prehľadnejšie, aby to bolo čistejšie a naozaj, aby sa vám šetril ten čas, aby ste ho nestrácali tým, že klikáte po morbidne veľkom strome a hľadáte niečo, čo naozaj by malo byť na pár klikov. Po novom, teda, ak by som si išiel vyberať, idem robiť zákazníkovi ponuku, mohli ste si všimnúť, pribudli na webe filtre. Filtre, ktoré teda nejakou logikou mi vyfiltrujú zariadenie, ktoré hľadám. Hľadám kameru s nejakým rozlíšením, kamera má byť kompaktká, má mať alarmové výstupy. Všetko si to vyklikám a vyhádže mi filter relevantný produkt alebo súbor produktov a ja sa môžem rozhodnúť, ktorý je ten vhodný, ktorý môžem použiť. Ďalšia nová vec a veľká vec, ktorá tu pribudla potom, je vytváranie cenovej ponuky. To znamená, že pribudlo Táto kachlička produktu potom obsahuje popisy, obsahuje zaujímavý obsah, teda videá, ktoré sme my spracovali alebo výrobca spracoval, ale aj všetky zaujímavé informácie, ktoré potrebujete na to bežné fungovanie pod produktom nájdete. To znamená
veškeré certifikáty o zhode, originál CEčko výrobcu. To je niečo, na čom sme teraz dlhodobo pracujeme. Zhromažďovali sme všetky certifikáty, čiže na webe ku každému zariadeniu by mal byť dostupný certifikát, či už od výrobcu, alebo už aj prehlásenie o zhode do nášho materinského jazyka. Rovnako tam nájdete všetky podporné materiály, to znamená datasheety, všetky manuály, ktoré sme vypracovali k zariadeniu. Všetko je to na jednej kope pod každým zariadením. Ako som sa teda už sám seba predbehol, pribudla aj nová vec, a to je pridávanie do cenovej ponuky, čiže interaktívne si pri konkrétnom zariadení rovno viete vytvoriť cenovú ponuku. Nemusíte už nikde skákať. Som na zariadení, ktorým tú ponuku chcem začať. Vybral som si kamerku, jeden kus. Ku kamerke samozrejme potrebujem nejaké záznamové zariadenie, takže rovno skočím do záznamových zariadení. Vyberem si, vytipujem si nejaké NVR-ko, ktoré chcem do tej ponuky pridať. Čiže svietia mi tam všetky živé ponuky. Viem ho tam len vložiť. Samozrejme v tom počte kusov, ktorý mám navolený. Keď mám takto nejakú ponuku vyklikanú, viem ísť do moje TSS, nájdem si tam cenovú ponuku, na ktorej som pracoval a tu si stále ešte viem pridávať produkty. Zabudol som si dohodiť Eriečka, zabudol som si dohodiť klbov UTPčka. Viem si túto IDčko rýchlo dohľadať a do konkrétnej ponuky pridať. A samozrejme ďalej s tým pracovať, klikol som tam hlúposť, viem to vyhodiť, viem si tam zväčšiť, zmenšiť počty kusov. A teda ešte, čo ma ráno kolegovia informovali, nová vec, ktorá tu pribudne pre vás, budú sa pridávať, alebo pribudne možnosť pridávať prázdne riadky. To znamená, že ak už nechcete nejako obšírne pracovať s tou ponukou, ktorú si viete vytiahnuť do nejakého Excelu, prihodíte si tam prázdny riadok, napíšete do ňoho montáž, zasekávanie kábla, čiže hodíte si 4 prázdne riadky, vypíšete si tam podľa vašej nejakej taxe položky, ktoré chcete a už absolútne tým pádom nemusíte sa s tým hrať v Exceli, lebo si to spracujete už na úrovni webu. Ďalšia vec, ktorá na web pribudla, je potom samozrejme porovnávačka. Čiže pri každom zariadení nájdete logo váh. To znamená, že na základe vlastností, ktoré sú vyplnené na webe, viete tie zariadenia medzi sebou porovnávať. Samozrejme, aby bolo to porovnávanie relevantné, musí to byť to isté, nemá význam porovnávať kontroler s baterkou. Ale keď si chcem pozrieť dve kamerky, jedna má lepší IR prísvit, druhá má iný uhol, iný záber. Častokrát vám to môže uísť v tých detailoch, v tom závale informácií a porovnávanie vám práve dáva ten priestor, že sa na to viete pozrieť a nespraviť chybu už na úrovni ponuky, čiže porovnávačka a potom samozrejme interaktívne okamžite kliknúť daný produkt do košíka alebo k určitej ponuke. Novinky, ktoré ešte na webe pribudli, samozrejme na tému nový web by sa dal spraviť samostatný webinár na hodiny, kde by vám kolegovia prechádzali všetky novinky, všetky zmeny, všetky veci na pozadí, ktoré sa udiali, ale to by bolo naozaj nadlho. Čiže na webe zároveň nájdete aj samostatný článok v sekcii aktuality, zaujímavosti, kde si viete pozrieť, čo všetko sa na webe zmenilo, čo všetko si tam viete nájsť a teda ďalej s tým nejako pracovať. Dobre, toľko k novému webu. Ja by som teraz prešiel k produktom. Čiže prvý bod, o ktorom by som sa s vami chcel rozprávať alebo vám niečo porozprávať, je Isidor IP. Niekedy koncom minulého roka som vám tak v jednom slajde prezentácie povedal, že niečo sa chystá. Medzičasom samozrejme doba sa posunula. Isidor ako taký poznáte dlhé roky ako dvojdrátový systém, veľmi jednoduchý na inštaláciu, prakticky nulová údržba systému je vyžadovaná. A v takomto nejakom duchu sa vytváral aj systém IP, teda
Isidor IP nemá byť riešenie, ktoré sa vie so všetkým zintegrovať, ktoré strieľa ohňostroje, keď otvorí dvere. Myšlienka Isidoru IP je naozaj doniesť kvalitný produkt, ktorý ale samozrejme nestojí milióny, ale je stabilný ako taký. To znamená, že Isidor IP prináša 100% IP-čkový systém. Obrovská výhoda takéhoto systému je, že ak napríklad stavá sa nový rodinný dom, z pohľadu do nejakej budúcnosti nemá moc význam naťahovať už dvojlinkové siete, keďže častokrát zákazník prichádza s požiadavkami mobilného pripojenia, zintegrovania ďalej a tak ďalej. Tam ten dvojdrát trošku pokulháva a ten systém už dlhodobo nebude stíhať so sieťovými prvkami IP. A preto samozrejme Isidor IP prináša tú možnosť, že natiahnete IP-čkovú sieť, natiahnete spoječkového switcha, jedno UTP-čko von, jedno UTP-čko donútra, napojíte jednotky. Pokiaľ sa bavíme o systéme rodinného domu, dokonca sa ani nebavíme o nejakej konfigurácii, tento systém sa spáruje sám v takejto zostave, čiže naozaj nacvakáte 4 eriečka do switch jednotky, nacvaknete zámok a máte hotovo. Takisto systém podporuje v dverných jednotkách duálne čítačky, to znamená, či už panelák existoval na nejakých 125-kách alebo 1356-kách MyFair, všetko to viete do týchto čítačiek nahrať. Systém má obrovské možnosti, pretože beží na nejakom skanibalizovanom variante SIP-u, takže systém vie podporiť 48 dverných jednotiek, vie podporiť až 9800 vnútorných jednotiek, čiže to sú nepredstaviteľné obrovské čísla, ale v podstate je to charakteristika toho, že čo s tým systémom viete spraviť. Je to naozaj aj na veľké riešenie, na paneláky. Odpadáva vám limit dvojdrátového Isidoru, kde sme sa bavili 32 a dosť. Výhodou takéhoto systému potom, tak ako som hovoril na začiatku, je to jednoduché riešenie. To znamená, že nemusíte nosiť dokonca notebook na inštaláciu IP-čkového systému so sebou na inštaláciu, čiže aj menej zdatný technik by to mal zvládnuť. To znamená, že všetko konfigurujeme na zariadeniach. Dverné jednotky majú konfigurovateľné menu, cez ktoré sa dokonca viem dostať až na monitor, viem mu poslať update, viem mu poslať príkaz na reštart, takže ten byt teoreticky nemusí byť ani nikto doma na to, aby ste vedeli spraviť nejakú profilaktiku alebo nejakú diagnostiku, nemusí domovníčka tých ľudí domov naháňať. Samozrejme, to, čo nejde nastaviť cez dvernú jednotku, potom ide nastaviť cez monitory. Systém ako taký dokáže pracovať s DHCP-čkom, vie fungovať na statických adresách a dokonca výrobca podporuje aj niečo, čo nazval auto IP. To znamená, že ak robíte uzavretú sieť, povedzme 10-portový switch, pár vnútorných jednotiek, pár vonkajších jednotiek, továrensky v tom auto IP, oni sa rozhádžu na nejaký sieťový rozsah, navzájom si povedia, aký ten rozsah je a spárujú sa. Čiže aj pri veľkom systéme je vaša robota viac menej nastaviť len každému monitoru nejaké číslo bytu, nejaké meno a to je hotovo, pridať karty. Hej. Čiže žiadna zložitá sieťová politika vás nemusí trápiť, pokiaľ robíte takýto uzatvorený systém. Portfólio otvára práve taká jednotlačítková malá jednotka. Mal som už výtku od niektorých zákazníkov, že nemá priestor na menovku. Bohužiaľ nemá, ale keďže tá jednotka je naozaj malá, možno 10 cm jednotka, tam toho priestoru ani moc na tú menovku není. Stále jednotka je napájaná čisto spoječka, takže vediete von len jeden kábel, je to na omietku riešenie a môžete si všimnúť napríklad, že konkrétne táto jednotka nemá ani žiadny displej a celú túto jednotku nakonfigurujete z vnútorného monitora, ktorý ju nájde. Viete tam prideliť IP adresu tej jednotke, čiže na stole z kancelárie si takúto jednotku viem nachystať, aby volala na ten monitor a u zákazníka to len nacvaknem na káble a teoretickej rovine to mám akože hotovo. Ďalšími klenotmi potom Isidoru IP sú LCD-čkové jednotky, čiže už relatívne veľké panely s veľkým 5-palcovým dotykovým displejom.
Takáto jednotka už sa potom hodí na rôzne paneláky, administratívne budovy, kde stále platí, že napájam len poječkom, ak mi to sieť dovoluje, alebo teda alternatívne môžem pritiahnuť aj 12 V. Jednotka vie byť podomietku alebo naomietku podľa toho, či je to varianta F ako podomietku. Samozrejme, od konca minulého roka sme spravili kvantum roboty. Jednotky už sú lokalizované v našom jazyku. Tí, čo ste využili možnosť proma, mali ste možnosť už to vidieť. Veľmi ma teší, že dostávam veľa spätnej väzby od vás. To znamená, že keďže Isidor IP je relatívne ešte v takých tých pomyselných plienkach, odozva od vás je veľmi dôležitá aj pre výrobcu. Takže keď som dostal spätnú väzbu od zákazníka, že chýba tam česká diakritika v rámci klávesnice pri zadávaní mena, čo naozaj 100% nám to ušlo, nikto si to nevšimol, a teda musím pochváliť ani českých technikov, ktorých si to nevšimli. Reagovali sme výrobcovi a do týždňa bol upravený firmware, kde už to R s háčkem, neodvážim si vysloviť to, lebo netrafím to, a tam už bolo pridané. Takže táto spätná väzba od vás naozaj má úspech aj u výrobcu, ktorý to nebere ako útok na svoju osobu, ale naozaj spokojný vy, spokojný my, spokojný výrobca, sa dá povedať v tomto prípade. Takže som veľmi rád, keď od vás dostávam takúto spätnú väzbu, aj keď nemusí byť úplne lichotivá vždy, aj to môže byť výtka, že tam niečo chýba. So všetkým vieme pracovať, všetko vieme zapracovať a naozaj tuto výrobca dbá na to, aby ten produkt naozaj bol tými rokmi odskúšaný a kvalitný. Portfólia vnútorných jednotiek, je to na začiatok relatívne malé, musím povedať, a v podstate v súčasnosti je v ponuke takáto 4-3 LCDčko. Ak ste ho už držali v ruke, mohli ste si všimnúť, ten predný panel je naozaj z tvrdeného skla, čiže na 4-3 displej to vyzerá veľmi, veľmi luxusne. Stále platí len poječko, čiže žiadna kabeláž, jedno eriečko trčí zo steny. Interkom medzi všetkými bitmi je už samozrejmosť pri takýchto systémoch, a teda tá kryptická informácia o tom presmerovaní. Výrobca pracuje na mobilnej aplikácii, ktorá bude dostupná neskôr v tomto roku. Aktuálne sme robili preklady, ale ak by ste už teraz chceli Isidor IP, že ste kutil domáci a chcete sa hrať, napríklad výstup týchto monitorov, keď volajú na mobilnú aplikáciu, beží na protokole SIP 2.0, takže ak by ste si stiahli nejakú aplikáciu, a toto hovorím tak relatívne mimo TSS, lebo som to skúšal, ak by ste si stiahli aplikáciu do mobilu, napríklad Androidiaci poznáte aplikáciu Linphone, ktorá pracuje s takýmto niečím, tak ten IP-čkový Isidor už na to vie volať. Není to oficiálna informácia, je to skôr naozaj na vás, lebo viem, už som mal aj spätnú väzbu, že už sa s tým niekto hral, áno, je to funkčné, ale oficiálne podporovaná aplikácia výrobcom ešte nebola vydaná. Druhý monitor, pri ktorom platí všetko to, čo som povedal predtým, aj o tom presmerovaní, je 7 palec, ktorý samozrejme ale už má aj vstavanú pamäť. To znamená, že znova, keď vám niekto zvoní a nie ste doma, spraví fotku, spraví nejaké video, alebo viete aj manuálne vyvolať natáčanie komunikácie priamo do monitora. Stále platí interkom, napájanie poječkom, čiže v tomto smere veľmi, veľmi jednoduchá konfigurácia systému. No a na čom ešte pracujeme? Keďže nás obehli sviatky u výrobcu, a nestihol som objednať vzorky, ale pracujeme práve na modulárnom systéme s mechanickými tlačítkami, s čítačkou karty, čo už sa teda veľmi bude podobať takým tým klasickým tablám, ako poznáme od konkurenčných výrobcov, čiže vyslovene si vyskladáte klávesnicu, čítačku, počet tlačidiel na moduly, s tým, že stále ostáva zachované to, že je to napájané po poječku, že to vie otvárať zámok, a len nejakým spôsobom je tam vyriešené nahrávanie čísel na konkrétne tlačítka.
piatok budeme mať zrovna obchodnícku poradu, kde to predstavím obchodníkom tak, aby vám priebežene s vašimi otázkami vedeli dať aj nejakú cenovú hladinu, kde sa tento IPčkový modulár bude hýbať. Dobre, toľko asi k Isidoru IP. Ja vidím, že otázky cvrkajú, ja sa naozaj na konci budem mať vyhradený čas a prídem k ním. Teraz by som chcel prejsť na dahuácké sípko. Viem, že niektorí ste sa zúčastnili tej Dahua prezentácie, čo sme mali koncom roka, ale stále máme množstvo telefonátov s otázkami na novú Dahu, dokonca aj teraz v čase korony sa snažíme robiť školenia, čiže mal som už aj niekoľko školení v tomto roku práve na novú Dahu. Informácia pre vás, určite ste si všimli, ak montujete Dahu, že nedávno prešlo k zmene firmwareov a takisto v zmene tým pádom konfigurácie vrátnikov. To znamená, Dahua sa po x rokoch uvedomila, prestali vymýšľať vymyslené a použili SIP-ový firmware vo svojich zariadeniach. Pre vás prakticky to znamená vyššiu stabilitu systému, to určite na 100%. Znamená to pre vás relatívne jednoduchú stále komunikáciu a konfiguráciu pre vás ako pre firmu. Stačí sa naučiť pár krokov inak a všetko funguje ďalej. SIP-ko ako protokol prináša 20 rokov skúseností. Je to overený prenos audia a videa, takže netreba vymýšľať nič, čo existuje a otvára vám veľkú bránu ako kompatibilita s tretími stranami. To znamená, že aj keby ste išli na náš YouTube-ový kanál, je tam video, veľmi, veľmi krátke video, ako nastavujem dva telefóny značky Yealink, čo sú teda VoIP-ové telefóny a volám na ne z tej dahuáckej dvernej jednotky. Není to žiadna objavená Amerika, není to nič zložité, naozaj je to relatívne jednoduché aj na naučenie a otvára vám to veľké možnosti. Hlavne aj do takých tých kancelárskych priestorov, kde ten veľký krásny 7-palcový monitor úplne stráti svoju hodnotu, lebo tam na ňom nejaká sekretárka má otvárať dvere. Vtedy prichádza tá otvorená možnosť pre vás, Yealinkový telefónik za pár desiatok eur s dvojriadkovým LCD-čkovým displejom rieši to isté za podstatne nižšiu cenu, ale takisto viete spraviť aj celý ten kancelársky svet. Na jednu dahuáckú dvernú jednotku viete napojiť 200 vnútorných jednotiek, to znamená, že aj veľmi veľká kancelária v tomto prípade a aj veľmi veľká bytovka. Ďalej potom vieme použiť DSS-ko ako hardwareovú SIP-ovú ústredňu, ale tam už sú tie čísla naozaj znova obrovské, do 1000-5000 užívateľov, to si úplne neviem predstaviť, kde by sme v našich končinách SKCZ vôbec takú inštaláciu robili. No a ako to funguje? Dahua vám tu šetrí peniaze. Šetrí ich v tom smere, že bežná SIP-ová prevádzka má nejaké vonkajšie prvky, má telefónnu ústredňu a má vnútorné prvky. Týmto nechcem zhadzovať telefónne ústredne, vedia kopu veci, ktoré Dahua nerieši, volanie pevnej linky a tak ďalej. Ale Dahua, keďže si je vedomá toho, že tie dverné jednotky majú velikánsky výpočtový výkon, nahradí SIP-ovú ústredňu dvernou jednotkou. Tá dverná jednotka sa sama sebe tvári, že ja som server, hej, alebo ústredňa a volá priamo na koncové zariadenia. A či je to koncové zariadenie dahuácky monitor, alebo nejaký Grand Streamový telefón, alebo nejaký Yealinkový telefón, je absolútne jedno, je to funkčné a stabilné riešenie vďaka SIP-kovému protokolu. Pre vás ako pre inštalačnú firmu, čo sa principiálne mení? Ak sa pozriem na schému, reálne sa pre vás nemení nič. Stále mám nejaký switch, stále mám vonkajšie vnútorné jednotky, viem tam pripojiť periférie nejakého alarmu, viem do toho pripojiť IPčkové kamery, vie to volať na mobil v tomto smere. Ako som na začiatku povedal, nič, absolútne nič sa pre vás nemení. Jedine trošku to konfiguračné menu, ktoré už vyzerá, že ho robili ľudia pre ľudí, nie programátori pre to, aby bolo. Takže tam naozaj ja vidím veľký pokrok, že tie webové menu už vyzerajú, ako vyzerajú. No a pri veľkých inštaláciách takisto nič sa pre vás nemení. Dverná jednotka, keďže utiahne 200 vnútorných jednotiek,
nemusíte riešiť žiadne ústredne, nemusím riešiť telefonáty, či máme nejaké malé telefónne ústredne. Vrátnik ide stále ako vrátnik, čiže tuto absolútne nič sa pre vás nemení. Čiže dahuácké SIPko, alebo teda adoptovanie SIPového protokolu prináša naozaj len výhody, čo sa týka stability, škálovateľnosti a prepojenia s tretími stranami. Nie je to pre vás žiadny strašiak, že niečo teraz bude fungovať úplne inak. Čiže v tomto smere podľa mňa 50% zákazníkov už to nainštalovalo, ani si nevšimlo, že tam nejaká zmena je. No, čo je nové? Všetky novoprichádzajúce dverné jednotky získali možnosť volania priamo na mobil. Keďže ten SIPkový firmware je veľmi stabilný, už nepotrebujeme monitor, vnútornú jednotku, ako takú tú pomyselnú hardwareovú kotvu, aby som mohol volať aj von. Takže po novom dverné jednotky nemusíte monitory nikde schovávať, niekde do rozvádzača, keď ich zákazník nechce v byte. Zoberiem dvernú jednotku, napárujem prvý byt, ktorý tam je vytvorený na mobil a bez vnútornej jednotky okamžite viem volať na mobil. Čiže či si pod tým predstavíte doma na stole nejaký tablet, alebo naozaj ten mobil vo vačku a viem otvárať aj z práce. Tuto možno treba trošku len také no, keby vás zákazník tlačil do takéhoto riešenia, treba pochopiť aj to negatívum. V momente, ak mi doma vypadne router, v momente, ako mobil stráti dáta, alebo nechtiaci prepnem telefon do letišného režimu, tak tá dverná jednotka sa nikde nedovolá. Čiže ten hardwareový monitor vždy mal a vždycky aj bude mať význam v tom systéme. A naozaj priame volanie na mobil je veľmi špecifická funkcia, ktorú často teraz vidím ľudí reálne dopytovať, ale treba vždycky zákazníkovi povedať aj to no, nie len to áno. To je len také upozornenie z mojej strany. Dobre, čo sa pre vás ešte samozrejme mení? Všetko nové, čo vychádza, už funguje na štandardizovanom poečku. Toto je relatívne veľká zmena, nakoľko dlhé roky Dahua dodávala tie svoje malé biele switche, ktoré fungovali na pasívnom 24-voltovom poje a následne, keďže začala Dahua vyrábať normalizované switche 802.3 AF, povedali si, že načo by tlačili ďalej ten obstarožný biely switchík. Takže všetky nové monitory a dverné jednotky, ktoré už vychádzajú teraz po novom, napríklad táto 2400-ková rada, už fungujú na štandardizované poečko, čiže nemusíte robiť samostatnú nejakú štruktúrku pre dverný systém. Kúpite jeden veľký veľaportový switch a budú vedľa seba nasekané kamery, dverné jednotky a monitory a je to ten switch, ktorý môžete použiť. Tu teoreticky je úplne jedno v tomto momente, či použijete dahuácky switch alebo TP-linkový switch. Máme vyskúšané asi veľa verzií poečkových switchov a stále to funguje rovnako, čiže naozaj je to normalizovaná 802.3, čiže není to niečo prispôsobené zase Dahuou. To je veľký darček, si myslím, od Dahui smerom k vám, že vám uľahčia život. Len teda ešte taký malý výkričník do sveta, dávajte si pozor, keď robíte ponuku, aby ste náhodou neskombinovali ešte tie končiace staré jednotky s novým monitorom alebo nejako opačne, aby sa vám nestalo to, že budete potrebovať aj obyčajný switch, aj normovaný switch, aj Dahua POE switch. Hej, tuto si trošku dajte pozor, ale v tom momente, ak si tuto dáte trošku pozor, tak už vás nič neprekvapí. Čiže za mňa veľké plus a veľký krok od Dahui, že to konečne preklápajú na normované POE. Takisto prichádzajú nové dverné jednotky 2202 FP, čiže jedno tlačítko na rodinný dom, kde teda dostal hardware veľký preplach. Používame nové kamerové čipy, išli sme hore na 2 megapixely, konkrétne táto jednotka má pod tým čiernym plastom dokonca IR-ko skryté, reálne funkčné IR-ko, na princípe aj IR bariér, takže vy už vôbec vám tam to hnusné červené kolečko okolo kamery neexistuje, stratilo sa niekde pod tým čiernym plastom a funguje stále rovnako. Zároveň tieto dverné jednotky všetky dostávajú silnejší hardware kvôli tomu, že sa musia tváriť ako SIP server v prípade, že to budete vyžadovať.
čo pre vás znamená, že tie jednotky sú oveľa, oveľa stabilnejšie, čo sa týka dlhodobého fungovania, keďže ten hardware není stále na x vysokých percentách, ale ide si len tak potichučku, je to bonus naozaj do budúcna. Samozrejme, o spracovaní jednotiek, ak by sme sa bavili, začali sme používať frezovaný hliník, tým pádom nám odpadajú nejaké možnosti galvanického korodovania. Čo sa týka bezpečnosti, určite ten hliník je príjemnejší, určite vydrží viac jak ten tenkoplechový antikor, ktorý sa používal predtým. A naozaj, ak ste domáci kutili ako ja, že ste skúsili niekedy tú dahovackú jednotku rozobrať, čo vám teda padá za ruka, takže úplne to neodporúčam. Naozaj je to dielenské spracovanie oveľa vyššie ako v minulosti. Je tam vidno obrovský pokrok zo strany dahuji týmto smerom, že naozaj posúvajú to portfólio ďalej a ďalej. Plus teda prišla nová Wi-Fi nová jednotka. Tuto si dovolím povedať, táto nová jednotka má väčšiu Wi-Fi novú anténu, takže je stabilnejšia ako jej predchodca aj na väčšiu vzdialenosť od rútera alebo teda od nejakého Wi-Fi nového switcha. Samozrejme, vždycky dámy a páni s rozumom, ak má niekto router v rozvádzači cez 3 betónové steny a je to na železnej bránke, vždy treba zvážiť, či to je úplne šťastná inštalácia. Hej, čiže ten Wi-Fi nový signál nemusí vždycky dosadať, na to si treba dávať pozor, ako pri všetkom. Hej, len tuto sa mi zdá niekedy, že naozaj robíme zbytočné chyby, ktoré potom musíme riešiť, takže tuto naozaj treba len trošku niekedy s rozumom, čo sa týka toho pokrytia Wi-Fi. Všetci máte doma Wi-Fi, viete, ako to funguje, spravíte krok dopredu a padne signál o dve paličky, takže nie vždycky sa spoliehať na toho zákazníka, že jasné, pred bránou je dobrý signál. No, takisto pribudla nová modulárka od Dahui. Tuto si dovolím teda povedať, že naozaj došlo k obrovskému pokroku, čo sa týka spracovania materiálového. Znova začali používať frezovaný hliník. Pribudli nové polmoduly, čo je obrovský krok dopredu, nakoľko na starých jednotkách, určite si pamätáte, ten modul RFID, čítania kariet, reálne to je taký plošak 2x1 cm a zaberal veľké tablo. Teraz niekto pohol rozumom, už to zaberá len polmodul a druhý polmodul, či už dáte záslepku, či už dáte nejaký signálny modul, alebo vám tam vyjde jedno alebo dve tlačítka, viete to vyskladávať, čiže znova vyššia miera modularity pri tomto systému platí, že teda ideme na štandardizované poječko. Vidím, že vás to veľmi teší v čete. A pribudli aj 5 tlačítkový modul, znova štandardne fingerprint, otlačok prsta modul a ostáva tu v platnosti limit, ktorý bol aj pri starom systéme, a to maximálne 9 modulov, s tým, že rátajte, že jeden vždycky zaberie kamera, čiže vlastne 8 tlačítkových modulov po 5 tlačítiek je ako strop pre tento systém. Informácia pre vás samozrejme, čo sa týka DSS Pro alebo DSS Pro, všetky tieto nové SIPové zariadenia idú spárovať do DSS. Potrebujete jednu licenciu VDP, alebo teda vrátnikovú licenciu, či už na monitor alebo na dvernú jednotku, čiže napočítate počet zariadení a to je počet licencií, ktoré potrebujete. Akú výhodu to prenáša? Samozrejme pri väčších objektoch znova centrálna správa, možnosť volania na všetky jednotky, možnosť nejakého centralizovaného informovania. Takže ak sa domový správca rozhodne, že zajtra budú odpisovať plyn medzi tou a tou, nemusí vyvešovať papierik, vie to poslať na monitor a v notifikáciách sa vám objaví, zajtra odpisujú plyn. Čiže DSS Pro ako dohľadové stredisko vie fungovať aj s vrátnikmi, ktoré podporujú SIPový firmware. Dobre, a posledný veľký blok, ktorý tu ja mám dnes pre vás, samozrejme je Comelit. Comelit ako výrobca s niekde cca 80 rokmi praxe
má naozaj riešenie takmer na všetko. Všetky veľké inštalácie, ktoré sme na Slovensku mali na vrátnikoch za posledné asi 4 roky, ste povyhrávali práve na Komelite, čo mňa veľmi teší, pretože naozaj tá miera nejakého reklamovania alebo vôbec nejakého takého, že niečo sa pokazilo, je takmer nulová. Pri tom objeme, ktorý ide, je to naozaj nič. Vy ste spokojní ako zákazníci, čo ma teší. My sme spokojní, pretože nie je s tým nejaká extra robota. Vždycky vám so všetkým vieme pomôcť. Je veľmi dôležité povedať, že teda Komelica aj o nás stará, máme pravidelne školenia, snažíme sa držať ten kontakt s ich technikmi živými. Častokrát to vy ani nevidíte, keď spracovávame nejakú ponuku s obchodiakmi, asistuje nám talianský technik pri nejakom naozaj výmysle, ktorý nie je štandardný, ani o tom neviete, a tie schémy pre vás, tie rôzne diagramy, ktoré vám vytvárame, alebo teda také tie schémy zapojenia, tak častokrát nám s tým pomáhajú práve aj Taliani. Vy o tom ani neviete, ale nám to zaručuje to, že riešenie, ktoré vám odovzdávame, je naozaj 100% a nenastane tam žiadny problém. No, a čo si Komelit pripravil nové? Po asi cca 7 rokoch od vydania rady iCall, ktorú teda si myslím, že všetci poznáte, prichádza s novým systémom dvernej, modulárnej dvernej jednotky, ktorý sa volá Ultra. Ultra ako ultra nové, ultra moderné, ultra dizajnové, a teda podľa slov talianského obchodníka doplň si za to čokoľvek ďalšie pozitívne. Takže ultra nové určite. No. Ultra ako taká prináša nový modulárny dizajn. Samozrejme, dodržiavame stále nejaký štvorcovo-obdĺžníkový tvar, kde znova prinesieme dvojdrátové aj IPčkové riešenie pre vás. Prinášame nový systém tlačidiel, to si za chvíľku ukážeme, dotykové displeje. Výrobca zaintegroval do jednotiek nové mikrofóny a reproduktory, kde teda takmer úplne 100% odpadáva nejaké väzbenie aj na rušnej ulici. Integrované senzory stmievania v jednotkách zaručujú to, že cez deň tie tlačítka na jednotke nesvietia, večer so sumrakom sa tlačítka zasvietia, a táto funkcionalita sa dá meniť, napríklad, že až keď stlačíte alebo pristúpite k jednotke, tak tie tlačítka rozožne. Čiže naozaj veľmi, veľmi zábavná jednotka, s ktorou si teda v budúcnosti budeme užívať veľa príjemných zážitkov na inštaláciách. Rovnako prinášame novú mobilnú aplikáciu na konfiguráciu jednotiek, to si ešte za chvíľu povieme. A zjednodušíme vám znova trošku život tým, že posledných 7 rokov sme aj my počúvali vás, inštalačné firmy, a odovzdávali Talianom ten feedback, a všetko sa to prenieslo do tých jednotiek ako nápad, ako niečo, čo vám zjednoduší život a zjednoduší fungovanie aj tomu systému. No, to znamená, že prešli sme aj tu na hliníkové rámy. To znamená, hliník má určite vyššiu životnosť, pokiaľ je lakovaný alebo eloxovaný. Odolnosť voči korózii 100%, odolnosť voči UVA alebo teda slnečnému žiareniu. Plastové tlačidla vyrába jedna talianská firma na túto novú jednotku a sú z rovnakého materiálu ako kryty na svetlometoch na autách. To znamená, že dostali sme sa do štádia, kedy takmer odpadá žltnutie tlačidiel pri dverných jednotkách a pre vás tým pádom odpadá robota chodiť niekde na inštaláciu, vylupovať staré tlačidlo a nacvakávať tam nové. Tá životnosť tlačidiel sa týmto krokom niekoľkonásobne predlží a hovorím, určite je to pre vás zjednodušenie života, že nemusíte chodiť každé 3-4 roky ako pri iných vrátnikoch precvakávať doslova menovky. Zároveň teda jednotka dostala veľmi, veľmi slim design, to znamená, že podomietková montáž pretrča zo steny iba 1 cm, alebo teda 10 mm, to je viac menej len ten krycí rámik, a naomietková montáž zaberá len 35 mm, čiže 3,5 cm. Stáva sa tým pádom z nej jedno z najtenších riešení vôbec na trhu, kde teda jednotka aj so striežkou netrčí ďaleko, ďaleko zo steny, aj so striežkou sa dostávate len stále o pár centimetrov viac, takže veľmi subtilné, veľmi čisté riešenie na nové inštalácie.
Jednoduchšia inštalácia. Znamená to, že Taliani prekopali modulárny rám, ktorý dostávate, určite si, ak ste montovali iCall, viete, že tam je ten rám, do ktorého všetko nacvakávate. Tu tá modularita sa trošku upravila, už nevycvakávate žiadne kocky z tých modulov, sú tam nachystané, vy len zasúvate moduly. Zároveň odpadá potreba vyťahovania kamerového alebo audio modulu, keď adresujete tlačítka. Táto možnosť, zaujalo ma to častokrát, že to ľudia dávali ako negatívny feedback, takže Taliani to prerobili. Predný kryt, ak tam vidíte na tom šedom obrázku, predný kryt okolo kamery, alebo teda okolo audio modulu, viete zhodiť a všetky tie DP, čo bývali na zadnej strane a museli ste vyťahnuť, preprogramovať, zasunúť, všetko už spravíte spredu, nemusíte nič vyťahovať a zasúvať, len predsvakávať. Takisto, čo sa týka tlačidiel, prichádza tam aj nový logický systém, to znamená, že nemusíte programovať každé tlačidlo adresu zvlášť, ale ak viem, že čísla mi pôjdu po rade, naprogramujem adresu prvému, poslednému a ostatné si jednotka sama doplní. Čiže obrovská úspora času zo strany výrobcu voči vám. Modularita tlačidiel sa znova posunula na nový level, nakoľko budete vždy kupovať iba zadný modul ako keby na maximum 8 tlačidiel a s obchodníkom vám napočítame počet tlačidiel reálne, koľko na tej inštalácii bude. Čiže zadný modul bude 8, vy potrebujete 4, tak sa len tie funkčné tlačidla ako keby dajú 4, ostatné sa zaslepia, alebo tým pádom, ak to vidíte na tom šedom obrázku, vie byť na celý rad jedno tlačidlo alebo dvojtlačidlo, že má v strede kolísku alebo záslepka. Čiže tá modularita tlačidiel naberá úplne nový význam. S tým, že sa zase platí, že buď budú tieto plastoakrylové tlačítka alebo teda s tým polokovovým rámikom, ako ste boli zvyknutí pri tej rade metal. Alebo keby sa stretneme na nejakej brutál super inštalácii, kde chcú niečo neobyčajné, existuje ešte aj celohliníkové tlačítko, do ktorého vám komelit na lejzri vypáli menovku a príde to ako hotové. Čiže keby naozaj si chcel niekto uletieť, bude dostupné aj také riešenie. Čiže to je vlastne to, čo vidíte úplne vpravo dole, že vyslovene do kovu vypálené meno ako dizajnové tlačítko. Takisto pribudne 5-palec displej, čo bude taká luxusnejšia náhrada digitálneho tabla. Dotykový 5-palec s možnosťou menného zoznamu, s možnosťou priamej voľby, čiže keď viem, že idem k Malovcovi, býva byt 4, viem ťuknúť 4, volať, nemusím si ho listovať nikde v zozname. Zároveň na každý byt viem prideliť nejaký PIN kód. Táto jednotka bude mať vstavané aj RFID-čko, ale je to síce 1356, ale je to protokol Comelitu, na ktorý potrebujete ich vlastné karty, čiže nefunguje to na štandardné MyFair karty, toto asi treba upozorniť. No, ale čo je pre vás bonusom pri tejto jednotke? V podstate všetky tieto tabla s displejom sa budú dať spárovať cez Bluetooth na mobilnú aplikáciu, kde v mobilnej apke si viete vytvoriť užívateľov, prideliť im adresu, prideliť im čip, PIN kód. Toto viete spraviť aj z mobilu správcu budovy, ktorý mu necháte a tým pádom odpadá vám možno nejaké výjazdové, lebo niekto odišiel a menovku treba prepísať z Malovec na Dobijaš, ktorý sa tam teraz nasťahoval. Ale správca domu príde k jednotke, ona sa spojí cez Bluetooth a prepíše toho Malovca za Dobijaša z mobilu. Čiže naozaj veľmi pekné riešenie, ktoré už teda pripomína 21. storočie a samozrejme nepotrebuje notebook. Ak ste niekto niekedy pracovali so starým digitálnym tablom, ktoré sa napájalo cez kábel, cez notebook, určite viete, ako to fungovalo a v tomto smere je to naozaj veľký bonus. Takisto pribudnú nové tlačidlové moduly, kde teda digitálny kód, alebo teda PIN-kódová klávesnica vie zároveň fungovať
aj ako Vigant Out, čiže viete to zapojiť do nejakej prístupovky a ten PIN kód, ktorý zadávate, otvára dvere cez nejaký kontroler, čiže nemusíme tam relatívne schovávať PIN kódovú klávesnicu, ale táto komegliťacka bude mať priamo Vigant Out. No a malý digitálny zoznam, čiže také úspornejšie riešenie pre tých, ktorým sa ten 5 palec veľký zdá ako rozmar, je malá 3,5, ktorá teda už nie je dotyková, má tam len voliteľné klávesy. Ale dá sa spárovať práve s tou klaviatúrkou, ktorú tam vidíte nad tým, na ktorej viete ťukať a ten displej to interaktívne zobrazuje. Čiže tieto dva moduly sa dajú spojiť a vtedy to práve pripomína toho predchodcu tej digitálnej klaviatúry. Samozrejme je dostupné všetky typy krabíc, podomietku, dosadro kartónu, na povrchovú montáž, protidažďové striežky. Krabice dokonca podomietku sa nemenia, budú sa používať ďalej tie, čo boli v systéme iCall. A tu ešte teda Comelit prichádza s niečím, teda mám to tam so smajlíkom, volajú to ako adopčné dosky. To znamená, že ak prídete na inštaláciu, kde je diera v stene po nejakom konkurenčnom produkte, ktoré menovať nebudem, sú tam vypísané, túto adopčnú dosku práve viete použiť, aby ste prekryli tú dieru v stene. Je to teda pekná hliníková jednoliatá doska a na to namontujete ďalej vrátnika. Čiže ak nemáte kapacity, ak nemáte známych, ktorí robia nejaké kovoobrábanie, toto je pre vás jednoduché riešenie, ako tú dieru v stene zakryť práve s novým Comelitom. Hej. Čiže ako hovorím, keby som to nejako zlial, Ultra je určite také nové, moderné Lego pre veľkých. Naozaj ten dizajn je veľmi pekný. Je to taká skladačka, ktorá už teda pripomína toto storočie. A teda ešte sa s vami podelím. Ja som vám ju chcel aj naživo ukázať. Avšak v pondelok volali kuriérska firma, že stratili náš balík s Comelitom, takže komplet všetky vzorky, ktoré som mal objednané a na ktoré čakám 3 mesiace, sa minulý týždeň niekde medzi Talianskom a Slovenskom stratili, tak vám to bohužiaľ neviem ani ukázať live aktuálne teraz. No, posledná vec. Veľa z vás sa pýta na nejakú možnosť prístupu, čo sa týka systémovo. Málo kto z vás vie, Comelit má vstávané face recognition v monitoroch rady 6741 a 6742, teda tie, čo idú na mobilnú aplikáciu. Je to relatívne zaujímavá alternatíva k používaniu nejakej kľúčenky vo vrátniku. Toto riešenie už som párkrát odporúčal, a aj zákazníci ho používajú. To znamená, že dverná jednotka ako keby vás zosníma jednou kamerou. V mobile si tú tvár neznámu pridáte, že som to napríklad ja. A teda keď idem domov, nebavím sa o tom, že ešte len prejdem popred vrátnika, už mi otvára dvere. Reálne zazvoním na vrátnika a v momente, ak ma rozpozná, mi tie dvere automaticky otvorí. Bez toho, aby niekto vnútri musel zdvíhať telefón. Ak sa bavíme o vašich deťoch, vám príde do mobilnej apky vždycky notifikácia, že Janko si otvoril dvere. Hej. Čiže viete relatívne aj sledovať cez mobilnú apku tieto príchody, odchody. Všetko je to registrované v monitore, hej. Čiže tam odpadá nejaká robota, čiže nerobí to dverná jednotka, robí to monitor a mobil. Čiže aj takáto možnosť v Comelite je. Je to zaujímavá alternatíva, ak zákazník nechce žiadnu čítačku na stenu. Čiže len na zváženie, len mal som, konkrétne na toto som mal za posledný mesiac asi 6 telefonátov, kedy sme sa o tom bavili, čiže na zamyslenie pre vás. A to bude asi slajdík, ktorým sa teda môj výklad s vami rozlúči. Ja teda už vidím, že preťahujem, ale dám si ešte nejaké 3 minútky, môžem. Dám si nejaké 3 minútky na odpovede, čo ste sa pýtali. Čiže tí, čo nemáte otázky, môžete začať svoju prestávku, tým pádom sa to posúva nie na 50, ale 55, kedy sa tu objaví kolega Ľubo Bagín a ja idem teda ešte na vaše otázky v rýchlosti. Wi-Fi modul na miesto extenderov. Wi-Fi nie je vždycky úplne šťastné riešenie, to asi všetci vieme.
Každopádne ja môžem toto predniesť výrobcovi, možno sa na tom pracuje, ale viem, že keď sme o tom mali debatu asi 2 roky dozadu, nikdy neboli nadšení Wi-Fi novým riešením, čiže skôr nie ako áno. Kedy bude dostupný modulárny systém? Keďže naši partneri z výroby teraz akurát skončili sviatky, v blízkej dobe budem objednávať vzorky, čiže bavíme sa možno 2-3 mesiace, čo sa týka dostupnosti pre vás ako pre zákazníka. Bolo by dobre vedieť, ako je to s pridávaním a mazaním čipom a správa užívateľov. Ak sa to týka Isidoru IP, tak v rámci dvernej jednotky viete vojsť do inštalačného menu, kde pre každý byt máte karty a užívateľov. Takže vy všetko viete spracovať z dvernej jednotky. Nemusíte nikomu ísť do bytu. V rámci dvernej jednotky viete vyklikať všetko, pridať čipy, pomenovať si ten byt a tak ďalej. Ale musíte byť v tom inštalačnom menu. Do toho nemá prístup bežný zákazník. Konfiguračná aplikácia na PC. Bola taká debata minulý rok, nemám ju potvrdenú. VTOčko vie ísť aj ako SIP klient? Áno a nie. Áno, malo by. Nie zatiaľ, čo sa týka testovania s nejakými telefónnymi ústredňami, neboli tam ešte úplne 100% ohlasy, že by to fungovalo. A navyše ten svet ústrední je veľká divočina, keďže máte jeden výrobca, 5 typov ústrední a má to ešte 20 typov firmwareu za posledných 10 rokov, čiže je to dosť ťažké napárovať dahu do niečoho ďalšieho. VTO umožňuje aj iného užívateľa ako admin. Toto by som vám musel overiť, na to neviem z fleku odpovedať, či viem použiť ďalšieho užívateľa okrem admina do DMSS. Video zo školenia bude dostupné samozrejme na kanáli YouTube. Comelit Ultra umí SIP. Comelit dlhodobo má modul 1456G, ktorý vie ísť do SIPovej ústredne, ale ten modul je veľmi základný, takže vie len audio. Takže tam by ste možno trošku stratili tú hodnotu toho Comelitu. Môžeme sa o tom baviť ďalej, keď to príde a otestujeme to, vieme si to aj nejako zapožičať, aby ste to skúsil s tou ústredňou, ale na teraz to není úplne 100% odpoveď, ktorú vám viem dať. Prístupáky. Comelit, super, teším sa. Bitka k prístupáku. No, ono je to vždycky taká dvojsečná zbraň. Ono je dobré, keď máte ten prístupák v prístupáku a nerieši to len vrátnik, ktorý poväčšinou nemá logy. Čiže to, že tam niekde skováme čítačku, je stále relatívne OK riešenie za mňa. Samozrejme, Comelit protokol existuje už dlhé roky, len sa nepoužíval, lebo tie karty sú tam relatívne drahé. Uvidíme, ako sa to vyvinie teraz. Nezachytil som, či bude aj pána z režie, poprosím, nech mi to ťukne kúsok nižšie. Či bude aj ako modulárny modul. Čítačka ako samotná zatiaľ nie je potvrdená, čiže to vám neviem odpovedať. Dobre, ja by som mal čas, aby sme sa s Lubošom prehodili. Všetky otázky vám zozbierame. Ja vám na ne viem odpovedať aj mailom, chlapi, len naozaj potrebujem sa s tým Lubošom prestriedať, aby mohol webinár pokračovať. Takže na teraz ukončím otázky. Prípadne môj mail je malovec@tssgroup.sk. Kľudne sa pýtajte aj tam. Ďakujem za pozornosť.
Dobre. Ja by som teda pokračoval. Moje meno je Lubo Bagín, pracujem v TSS-ku na technickej podpore zabezpečovacích systémov plus aj produktového manažera. Úvodom dnešnej mojej časti teda bude predstavenie systému ABAX 2. Ďalej predstavíme si detektory z série Slimline a v tej poslednej časti ukážeme si návrh zabezpečovacieho systému pomocou nástroja Config, ktorý vám veľmi zjednoduší nejaký návrh zabezpečovacieho systému. ABAX 2, nová verzia obojsmerného bezdrôtového systému. Ukážeme si teda výhody bezdrôtovej nadstavby ABAX 2 plus produkty a zariadenia, ktoré pracujú na systéme ABAX 2. Ako prvé si ukážeme teda kontroléry ACU 220 a ACU 280. Rozšírenie zabezpečovacieho systému o bezdrôtovú nadstavbu teda môžete spraviť pomocou týchto dvoch kontrolérov. ACU 220 je kompatibilná s ústredňami Integra, Integra Plus alebo Verza, tým, že kontrolér má na sebe ešte aj výstupy, tak viete tento kontrolér prepojiť s ľubovoľnou ústredňou ľubovoľného výrobcu, čiže viete pomocou tohto systému rozšíriť nejakú tú ústredňu aj iných výrobcov o systém ABAX 2. Tým, že má vlastne tieto výstupy, vie teda pracovať tento kontroler aj samostatne, čiže nepotrebuje na svoju činnosť nejakú ústredňu, vie pracovať aj ako standalone zariadenie. Ďalší kontroler ACU 280 je kompatibilný s ústredňami Integra, Integra Plus a Verza. Je to v miniatúrnom prevedení, čiže tieto kontrolery na ústredne Integra, Integra Plus alebo Verza pripájate iba pomocou zbernice. Kontroler ACU 280 v tom miniatúrnom prevedení viete teda vložiť aj do skrinky OPU 4 pomocou držiaku Holder 2A. Čiže nie je potrebné žiadnym spôsobom vymýšľať nejaké uchytenie, vrtať do tej skrinky nejaké uchyty alebo niečo podobné. Pomocou tohto držiačiku Holder 2A viete veľmi jednoduchým spôsobom ten kontroler pripevniť na tú skrinku a môžete pokračovať v inštalácii. Čo je hlavná výhoda systému ABAX 2, tak je dosah, je to do 2 km na voľnom priestranstve. ABAX 2 je imunný voči iným zdrojom rušenia, ako napríklad DVB-T pásmo alebo LTE pásmo, ktoré pracujú na podobnom frekvenčnom pásme. Pre vnútornú ochranu boli vyvinuté detektory s technológiou PIR APD200 alebo APD205. Tá informácia PET znamená, že ten detektor je imunný voči zvieratám, čiže má PET imunitu. Všetky tieto detektory, ktoré budeme mať aj v ďalších slajdoch, majú naviac integrovaný detektor teploty, čiže viete merať aj teplotu v okolí toho detektora. Čiže pre nejakú integráciu do nejakej domácej automatizácie, alebo že by ste chceli zopínať nejaké kúrenie alebo nejakú klimatizáciu pomocou nejakej teploty, tak stačí vám tento detektor, ktorý takisto teda vie merať tú teplotu a na základe hornej hranice teploty a dolnej hranice teploty viete teda zopínať potom nejaké výstupy na ústrední, ktoré potom môžete previazať s nejakou tou klimatizáciou alebo kúrením. Ďalší detektor APMD 250, podobne ako detektory predtým, s tým rozdielom, že je duálny, čiže má ešte aj mikrovlnný detektor.
Tieto detektory, ktoré sú duálne, majú väčšiu imunitu voči falošným poplachom a všade tam, kde teda je nejaké to kúrenie, buď sálave alebo podobné, ktoré vám vie spôsobovať obyčajný detektor pírkový nejaké falošné poplachy, tak s duálnym detektorom zamedzíte vlastne nejakým nechceným poplachom alebo falošným poplachom. Ďalší detektor AOD210 je to vonkajší duálny detektor, ktorý má teda ešte aj naviac aj sumrakový detektor, pomocou ktorého potom viete v prípade nejakého toho sumraku alebo poklesu toho osvetlenia v miestnosti alebo vonku zopínať nejaké záhradné osvetlenie alebo niečo podobné. Čiže takisto to viete integrovať do domácej automatizácie, respektíve s ústredňou Integra viete potom zopínať nejaké tie výstupy, ktoré už máte prepojené s nejakým tým osvetlením alebo niečo podobné. Dostupný je v dvoch farebných verziách, bielej alebo šedej. Ďalší detektor AOCD260 je vonkajší, bezdrôtový, duálny, záclonový detektor. Môže poslúžiť na perimetrickú ochranu okien, dverí alebo nejakých prechodov alebo na ochranu nejakého pozemku, plotu alebo niečo podobné. Najväčšia topka je detektor AXD200. Je to univerzálny detektor, multidetektor, ktorý vie reagovať až na 7 rôznych režimov, čiže môže byť ako magnetický, magnetický dvojkanálový, so vstupom rolety, môže to byť otrasový detektor, detektor premiesnenia, detektor teploty alebo detektor zaplavenia. Pri tom detektore zaplavenia, keď si ho nastavíte, je potrebné teda doinštalovať alebo zapojiť k nemu aj záplavovú sondu FPX jednotku. Nastavenie režimu je veľmi jednoduché. Po založení batérie do toho detektora poklepete po tom detektore toľkokrát, koľko potrebujete. Čiže ak by ste potrebovali detektor teploty, tak po založení tej batérie poklepete po ňom 6 krát. Detektor vám dá odpoveď pomocou LEDky, že sa 6 krát rozsvieti. Tým vlastne potvrdí, že ste ho nastavili ako detektor teploty a môžete ho použiť ako detektor teploty. Prišla nejaká otázka, či sa rozšíri kontroler aj Perfectu. Do Perfecty budú pripojené alebo budú vydané nejaké nové detektory a áno, tento kontroler, neviem, že či myslíte teraz tú ACUčku 280 alebo 220, tak tieto kontrolery sú iba pre Integru a Verzu. Dobre, poďme ďalej. Ďalší detektor, bezdrôtový detektor rozbitia skla, AGD200, klasický detektor rozbitia skla s tým rozdielom, že je teda bezdrôtový, dostupný v troch farebných kombináciách, biela, šedá alebo hnedá. Ďalej, bezdrôtový detektor dymu ASD250, je tam zadimovacia komora, po zadimení vlastne tej komory detektor vyhlasuje poplach. Detektor má vstavanú aj internú sirénku, čiže dá sa použiť aj samostatne. Možno, že ste mali už viackrát nejakú takú požiadavku, že potrebujete autonómny hlásič požiaru, tak pomocou tohto detektoru viete splniť požiadavku. Ďalší detektor ASD200, podobne ako 250, s tým rozdielom, že je tam ešte aj teplotný detektor. Pri prekročení teploty 54 stupňov vie teda vyhlásiť poplach, čiže poplach nevyhlasuje len na základe zadimenia komory, ale aj na základe navýšenia teploty nad 54 stupňov alebo pri rýchlom navýšení teploty.
doplnková ochrana, tlačidlo APB 200, ktoré bude dostupné čoskoro, má slúbený druhý kvartál 21, čiže toto tlačidlo znova môžete použiť všade tam, kde je potrebné nejakým spôsobom detekovať nejaké narušenie, alebo tam, kde nie je možné dotiahnuť kábel, tak môžete použiť bezrotové panik tlačidlo APB 200. Ďalší detektor ADD 200 je to bezrotový detektor vonkajšej teploty a sumraku. Čiže znova, ak by ste chceli mať podporu domácej automatizácie pomocou ústrední Integra, môžete tento detektor nainštalovať niekde dovonku, kde vám bude meriať teplotu a takisto bude merať aj intenzitu osvetlenia. V prípade poklesu osvetlenia pod nejakú úroveň, ktorú si vy nastavíte, vie vám to zopnúť nejaký výstup na tej ústrední a ten si potom spojiť s nejakým osvetlením, prípadne spraviť nejakú logickú funkciu pomocou funkcie AND, čiže viacerých výstupov. Čiže ak bude pohyb a bude napríklad sumrak alebo bude to osvetlenie pod hranicou toho, čo si vy nastavíte, sa vám vie zopnúť nejaké to osvetlenie. Ďalej, máme tam sirény ASP 200 a ASP 215, vonkajšia bezdrotová sirena a vnútorná bezdrotová sirena pre systém ABAX 2. Podpora domácej automatizácie s ďalším kontrolérom, ktorý je napájaný už nie pomocou batérií, ale priamo z napájania 230 V, čiže tento kontrolér alebo ovládač viete vložiť alebo nainštalovať niekde pod vypínač do krabičky a viete potom pomocou ústredne Integra ovládať nejaké to osvetlenie, čiže nie len klasickým vypínačom. Ak chce niekto ovládať osvetlenie na základe nejakej udalosti, môže si to naprogramovať teda v ústredni Integra, prípadne chce to ovládať cez mobilnú aplikáciu alebo nejakým iným spôsobom, tak pomocou tohto ovládača ASV 210 je to možné. Ďalej v druhom kvartáli bude dostupný aj zásuvkový ovládač, čiže znova na podporu nejakej tej domácej automatizácie, osvetlenia, prípadne nejaké vianočné osvetlenie chcete zapínať na základe nejakého časovača alebo nejakej udalosti, tak tento ovládač viete jednoduchým spôsobom pichnúť do zásuvky, naprogramujete si ho a osvetlenie alebo tá zásuvka sa bude zopínať iba v prípade nejakej udalosti, ktorú si vy nastavíte. Diaľkové ovládanie APT 250 je to dvojcestný diaľkový ovládač. Dvojcestný teda znamená to, že vám príde aj spätná informácia o tom, či ten daný úkon ste vykonali alebo nie. Prípadne pomocou tých troch hlediek, ktoré tam vidíte, viete zobrazovať aj stavy výstupov. Čiže ak pošlete požiadavku na zistenie stavu jednotlivých výstupov, tak na tých troch hledkách sa vám vedia zobraziť stavy tých výstupov, či sú zapnuté, alebo nie sú zapnuté. Ovládač je možné potom doplniť alebo vymeniť na ňom tú gumovú klávesnicu za piktogramy zapnutia alebo vypnutia stráženia, čiže samostatná gumová klávesnička. Rozšírenie systému potom môže byť ešte aj pomocou expanderu ACX 220, ktorý celý ten bezdrotový systém môže rozšíriť o drôtové vstupy alebo drôtové výstupy. Má to 4 samostatné PGM-kové výstupy, relátkové výstupy, čiže viete zopínať nejaké zariadenia, ktoré pomocou bezdrátu potrebujete preniesť smerom do ústredne, alebo viete tam pripojiť drôtové vstupy, takisto tú informáciu potrebujete preniesť bezdrôtovo, tak pokiaľ máte nadstavbu ACU 220 alebo ACU 280 a kontroler ACX 220, tak tie drôtové vstupy prenesiete smerom do ústredne bezdrôtovo. To isté platí aj pre kontroler ACX 210,
v miniatúrnych rozmeroch, čiže viete ho veľmi jednoduchým spôsobom inštalovať napríklad do elektroniky nejakej posuvnej brány alebo garážovej brány. Napájanie tohto modulu je v rozmedzi 4 až 24 V jednosmerných, čiže napríklad, ak niekde potrebujete otvoriť nejakú garážovú bránu a nemáte tam dotiahnutý kábel, tak pomocou toho bezdrátu nadstavby AC220 alebo AC280 a tohto modulu ACX210, ktorý inštalujete niekde do vnútra elektroniky tej brány, viete ovládať tú bránu pomocou zopnutia výstupu. Ak by ste chceli detekovať aj, či tá brána je otvorená alebo zatvorená, tak môžete tam pripojiť drôtový magnetický kontakt za nástupy. Čiže aj tá informácia o tom, či tá brána je zavretá alebo otvorená, sa potom bude prenášať bezdrôtovo smerom do ústredne. Tu máme príklad použitia, ako to môže byť. Čiže ak máme bezdrôtovú nadstavbu ACU280, ďalej kontroler ACX220, na vstupy teda môžu byť pripojené nejaké detektory, magnetické kontakty, prípadne nejaké spínače. Na výstupy mám potom pripojenú nejakú závlahu, garážovú bránu, prípadne nejakú ventiláciu alebo klimatizáciu, alebo môžem si tam pripojiť nejakú sirenku. Zvýšenie dosahu. Pokiaľ by niekomu bolo málo 2 km, tak v tom druhom kvartáli mal by vysť aj opakovač rádiového signálu, ktorý ten signál posilní alebo rozšíri o ďalšie 2 km. Tester úrovne rádiového signálu, veľmi dobrá pomôcka pre inštalačného technika. Čiže ak už ide ten inštalačný technik niekde montovať nejaký ten bezdrôtový detektor alebo nejaké to bezdrôtové zariadenie, pomocou tohto testeru si vie vyskúšať silu a kvalitu signálu na tom danom mieste, kde to bude inštalovať. Tu máme schému zapojenia celého nejakého toho systému, čiže ak mám zabezpečovaciu ústredňu série Integra alebo Verza, môžem tam pripojiť bezdrôtovú nadstavbu ABAX 2, na ktorú môžem pripojiť bezdrôtové klávesnice, diaľkové ovládače alebo ovládače na 230 V. K tomu môžem mať pripojené bezdrôtové sirény. Ďalšie moduly rozšírenia drôtových vstupov, čiže na modul ACX 210 alebo 200, viem pripojiť drôtové vstupy alebo výstupy. Ak by mi nedosahoval alebo nepostačoval dosah tie 2 km, môžem použiť opakovač rádiového signálu, kde pripojím ďalšie bezdrôtové zariadenia, detektory obvodovej ochrany, prípadne detektory pohybu. Diagnostika. ABAX 2 má pokročilú analýzu rušenia signálu. ABAX 2 funguje na frekvenčnom pásme 868 MHz, ale na 4 samostatných kanáloch. Vždy sa vyberá iba ten kanál, ktorý je najmenej zarušený. Čiže aj v prípade nejakého zarušenia ten systém stále bude pracovať a vždycky si vyberie ten kanál, na ktorom je najmenšie zarušenie. Najväčšia výhoda, čo som už spomenul, je dosah do 2 km. Keby sme to mali porovnať so starým ABAXom, tak je to až štvornásobne viac. A keď si to zoberieme na plochu, tak pri ABAX jednotke alebo pri starej verzii ABAXu tá plocha bola ako 110 futbalových ihrisk, tak s ABAX 2 je to až 1700 futbalových ihrisk. Komunikácia je rýchlejšia medzi zariadeniami oproti systému ABAX alebo oproti systému iných výrobcov. Je tam rýchlejšia komunikácia. Takisto aktualizácia firmwareov prebieha spôsobom takým, že vy môžete vyaktualizovať bezdrôtovú nadstavbu, kde v tom firmware sú obsiahnuté aj firmware pre bezdrôtové zariadenia. Čiže vy, pokiaľ v softveri DeloadX máte povolenú automatickú aktualizáciu,
tak vy, ak vyaktualizujete firmware na bezdrôtovej nadstavbe, tak aj do tých zariadení, či už pirkové detektory alebo nejaké iné zariadenia, ak majú novší firmware, tak sa automaticky vyaktualizujú bez prerušenia prevádzky, čiže ten detektor je stále v režime nejakého stráženia alebo stále v režime prevádzky. Šifrovanie údajov je pomocou štandardu AES 128 bitov s plávajúcim kódom. Pri systéme ABAX 2 sú dva režimy napájania. Jeden štandardný režim, kde výdrž batérií je do 3 rokov, tak ako pri tom pôvodnom ABAXe alebo ABAX jednotke. V prípade eko režimu je to až do 8 rokov. Pri štandardnom režime komunikácia prebieha počas periódy, ktorú máte nastavenú na ústrední, čiže môže to byť 12, 24 alebo 36 sekúnd. Pri eko režime je to každé 3 minúty. Čiže ten detektor, pokiaľ pošle správu o tom, že žije, on sa potom uspí na tie 3 minútky a po 3 minútach znova posiela správu. Týmto by mali docieliť výdrž batérií až do 8 rokov. Tuto máme prehľad aj autonómneho riešenia, čiže bez ústredne Integra alebo Verza. Čiže ak mám bezdrôtovú nadstavbu ACU 220, viem ju použiť samostatne, kde môžem mať pripojené nejaké výstupy. Mám bezdrôtovú nadstavbu, alebo teda kontroler ACX 210, kde môžem mať pripojené drôtové vstupy, nejaké diaľkové ovládače. Po zatlačení nejakého tlačidla môže mi to teda otvoriť nejakú garážovú bránu, rozsvietiť sa nejaké svetlo, spustiť nejakú závlahu bez toho, aby som mal nainštalovanú aj ústredňu Integra. Čiže samostatné autonómne riešenie. Čo sa týka kompatibility, tak kontroléry systému ABAX 2, ACU 220 a ACU 280 pracujú iba s novými zariadeniami ABAX 2, čiže iba nové bezdrôtové detektory, ďalkové ovládače a tak ďalej. A pokiaľ už niekde máte inštalovanú staršiu verziu ABAX 1 alebo ABAX, tak viete doplniť do systému aj nové zariadenia, čiže nové detektory, nové diaľkové ovládače a podobne. Je tam výnimka na opakovač signálu ARU 200. Je tam potom aj obmedzená funkčnosť, keďže starý systém ABAX mal dosah iba 500 metrov na voľnom priestranstve, tak aj vy, pokiaľ použijete nový bezdrôtový detektor ABAX 2, tak dosah s kontrolérom starým bude len 500 metrov. Je tam ešte obmedzená funkčnosť. Tá obmedzená funkčnosť znamená to, že pokiaľ by ste dali aj napríklad nový detektor APD 200, ktorý síce vie merať aj teplotu, ale so starým systémom ABAXovým, ABAX jednotkou, tú teplotu prenášať nebudete vedieť. Dobre, poďme ďalej na detektory série Slimline. Sú dostupné nové detektory, 10 nových detektorov, 5 vo verzii s pirkovým detektorom, 5 duálnych, čiže aj pirko, aj mikrovlnka. Jednotný dizajn pre všetky modely narušiteľom znemožňuje rozpoznanie nejakého detektora, či už je to nejaký pročkový detektor, mikrovlnný, duálny alebo podobne. Čiže všetky majú jednotný dizajn. Šošovky boli špeciálne, navrhnuté a vyrobené v Japonsku, odolné proti deformácii, čiže nie je možné ich nejakým spôsobom deformovať. A šošovka je dokonale zapustená alebo zasunutá do predného krytu toho detektoru. Detektory série Luna a Pro majú integrované sklopné zrkadielko, ktoré robí ochranu proti zakrádaniu. Čiže jednoduchým otočením skrutky o štvrť otáčky
viete zapnúť v podstate ochranu proti zakradaniu, čiže detektor vidí aj priamo pod seba, tak ako je to vidno tu v tej animácii. Zásuvná svorkovnica takisto dostupná pre detektory Luna a Pro. V prípade, že by ste potrebovali vymeniť detektor nejaký pirkový za duálny, tak veľmi jednoduchým spôsobom detektor len vycvaknete, nasuniete nový a máte výmenu detektora. Nie je potrebné vyskrutkovať celú kabeláž, svorkovnicu alebo tú kabeláž z tej svorkovnice. Detektor znova len otvoríte, jednoduchým spôsobom vycvaknete, nacvaknete nový a máte vymenený detektor. Súčasťou týchto nových detektorov série Slimline sú vstavané rezistory, čo umožňuje jednoduchšiu inštaláciu inštalačným technikom, čiže nie je potrebné do tej svorkovnice dávať vyvažovacie rezistory, ktoré sú vlastne v krabičke od ústredňa alebo expanderov. Čiže vy si len nadžamprujete ten detektor tak, ako potrebujete. Čiže ak potrebujete vyvažovacie rezistory 1x1, nastavíte to pomocou jumprov a nie je potrebné teda žiadnym iným spôsobom tie detektory vyvažovať. Konfigurácia parametrov detektora pre tú základnú radu citlivosť detektora a farbu LED indikátora nastavujete pomocou potenciometra alebo pomocou trimera. Pre detektory série Luna a Pro na doske elektroniky sú potom tlačidlá, pomocou ktorých sa dostanete do konfiguračného menu. No a pomocou týchto tlačidiel potom viete nastavovať jednotlivé citlivosti, či už pre pirkový detektor, alebo mikrovlnný detektor, prípadne zmenu farby osvetlenia, alebo prídavné osvetlenie pre detektory Luna. Všetko nastavujete pomocou tlačidiel. Ešte jednoduchšie nastavenie daného detektora môžete použiť diaľkový ovládač OPT1. Čiže všetky konfigurácie alebo nastavenia citlivosti a tak ďalej môžete spraviť bez toho, aby ste otvárali ten predný kryt toho detektora, čiže len diaľkovým ovládačom OPT1. Rýchla a jednoduchá inštalácia, takisto otvorenie krytu robili tak, aby to bolo čo najjednoduchšie, čiže znova o štvrť otáčky otočíte spodnú poisťovaciu skrutku, kryt sa nadvihne, otvoríte si ho, ak kryt chcete zavrieť, tak ho len jednoduchým spôsobom zacvaknete. Detektory Slim verzie sú dostupné držiaky bracket D, kde viete nastaviť náklon vertikálny 15 stupňov hore, 20 stupňov dole a 45 stupňov na jednu stranu, 45 stupňov na druhú stranu. Tieto držiaky potom môžete inštalovať buď na plochu stenu, alebo potom do stropu. Vymeniteľné šošovky. Štandardná šošovka, ktorá je inštalovaná alebo namontovaná na detektoroch, je šošovka VD, ktorá má vlastne široký záber. Ak by ste potrebovali zmeniť charakteristiku detekcie, tak môžete potom použiť záclonovú šošovku s označením CT alebo šošovku s dlhým dosahom s označením LR. Detektory sú certifikované na normu N50131 pre stupeň zabezpečenia 2 a stupeň zabezpečenia 3. Tie, ktoré majú stupeň zabezpečenia 3, sú označené ako pročkové, čiže ak na konci uvidíte pro, je to detektor, ktorý teda má stupeň zabezpečenia 3. Všetky ostatné majú stupeň zabezpečenia 2. Detektory pročkovej verzie majú naviac aktívny ear masking, čiže vedia dať o sebe vedieť o tom, že ich niekto prestriekal, zalepil alebo nejakým spôsobom zamaskoval. Detektory, ktoré majú označenie PET, tak majú imunitu voči zvieratám,
Tieto detektory by sa nemali inštalovať na nejaký držiak, mali by byť vždycky na kolmej stene, pretože pokiaľ by ste ho nainštalovali na nejaký držiak, tak zmenili by ste charakteristiku, ak by ste ho natočili smerom dole alebo hore, zmenili by ste charakteristiku toho vyžarovania toho lúču a nie celkom dobre by vám potom fungovala tá PET imunita. Detektory, ktoré majú označenie Luna, majú prídavné osvetlenie, núdzové osvetlenie alebo nejaké pozičné osvetlenie. Čiže v prípade výpadku napájania sa vám detektor vie rozsvietiť a ukázať vám cestu smerom nejakému východu alebo doma, keď to máte niekde nainštalované. Nechcete večer rozsvecovať nejaké hlavné svetlo, tak tento detektor má to prídavné núdzové osvetlenie alebo nejaké pozičné osvetlenie, ktorý vám prisvieti ten daný priestor. Možnosti, ako zopínať to núdzové osvetlenie, sú tri. Jeden spôsob je na základe pohybu, čiže keď sa vy pohnete pred tým detektorom, vždycky sa vám rozsvieti. Druhý spôsob je na základe zopnutia nejakého výstupu, ktorý si vy prepojíte potom v tom detektore na svorku Luna. Čiže ak privediete na svorku Luna minusko, sa rozsvieti. A tretí spôsob je na základe pohybu a zopnutia svorky Luna alebo privedenia minuska na svorku Luna. Čiže to môžete znova spraviť s tým sumrakovým detektorom, ktorý sme si už ukázali. Čiže v prípade, ak chcete, aby sa vám to rozsvecovalo iba, ak je tma, nie počas celého dňa, tak môžete použiť ten sumrakový detektor ADD 200 spolu s detektorom Aqua Luna, alebo teda Slim Luna. Ak bude zopnutý sumrakový detektor, ten privedie minusko na svorku Luna a bude pohyb pred tým detektorom, tak sa vám svetlo rozsvieti. V detektoroch verzie Slim sú aj rôzne možnosti farebného rozsvietenia indikátora, čiže až 7 farieb podsvietenia toho indikátora. Boli zákazníci, niektorí chceli modré podsvietenie, niektorí červené, niektorí zelené, tak sateláci to zobrali po svojom, dali tam RGB-čkové ledky a kto aké podsvietenie chce, také si môže teda na tom detektore nastaviť. Dobre, tuto máme ešte nejaké zhrnutie základnej rady. Čiže všetky detektory majú pirkový snímač, tie, ktoré sú označené ako dual, majú aj mikrovlnný snímač, tie, ktoré majú označenie PET, majú imunitu voči zvieratám. Základná rada, nastavenie citlivosti robíte pomocou potenciometra. Ďalej verzia Luna a Pro, nastavenie citlivosti a celého toho konfiguračného menu robíte pomocou tlačidiel na doske alebo diaľkovým ovládačom OPT1. Ak detektor má označenie Luna, má prídavné osvetlenie. No a pročková verzia, ak je to teda označenie Pro, má aj podporu aktívneho IR maskingu. Ďalej. Všetky detektory sú teda certifikované na stupeň 2 alebo 3. Vstavané rezistory 1x1 pre všetky detektory. Pre verzie Luna a Pro sú tam ešte aj rezistory pre iných výrobcov 4x7 alebo 5x6, čiže napríklad nejaká ATS-ka alebo DSC-čka, čiže nie je potrebné znova dávať nejaké tie vyvažovacie rezistory do tých detektorov, aj keď používate ústredňu iných výrobcov. Čo sa týka farby osvetlenia, tak základná basicová rada, 4 farby podsvietenia toho LED indikátora, verzia Luna a Pro, 7 farieb podsvietenia. Tabuľka compatibility pre prídavné šošovky, to, čo som už teda spomenul, detektory s označením PET majú špeciálnu šošovku a nie je možné tam vymieňať šošovku za šošovku s dlhým dosahom alebo záclonovú charakteristiku.
Dosah môže byť až do 30 metrov. Dobre, oznámenia o ďalších produktoch. Ukážeme si, čo nás čaká, alebo čo máme nové. Tak po novom máme ústredne Perfecta IP, ktoré síce nemajú GSM-kový komunikátor, ale majú na sebe komunikátor LAN-kový. Čiže viete túto ústredňu priamo pripojiť do pevného internetu. Ústredňa vám síce nebude vedieť zavolať, ale všetky ovládania alebo notifikácie vám budú chodiť na mobilnú aplikáciu Perfecta, pomocou ktorej potom viete aj tú ústredňu ovládať. Je dostupná v dvoch verziách, bez bezdrotovej nadstavby a s bezdrotovou nadstavbou. Čoskoro prídu aj nové detektory do vonkajšieho prostredia aj pre Perfectu, čiže na frekvenčnom pásme 433 MHz, čiže detektor MOD 310 a MOCD 360. Charakteristiky podobné, ako sme si teraz ukázali pre systém ABAX 2. Ďalej, čo máme nové, tak máme ústredne komunikátory GSM-kové v LTE-čkovom pásme, čiže aj ústredňa Perfecta, GSM-kový komunikátor INT GSM, GSM XCO a GPRS a už máme aj v LTE-čkovom pásme. Ústredňa Verza Plusková bude takisto čoskoro aj v LTE-čkovom pásme. Na záver pozrieme si konfiguráciu alebo návrh zabezpečovacieho systému pomocou nástroja Confix. Čiže po nainštalovaní softveru Confix si ho môžete spustiť. Tento nástroj slúži na, hovorím, na nejaký návrh zabezpečovacieho systému, aby sa vám nestalo, že vám tam niečo bude chýbať, veľmi zjednoduší prácu alebo celkový ten návrh toho zabezpečovacieho systému. Ak vám niečo bude chýbať, vždycky vás to nejakým spôsobom upozorní, že vám buď chýba nejaký expander alebo niečo podobné. Nástroj si viete stiahnuť z našeho webu do vyhľadávača, keď si dáte Confix. Vyhľadávam to tento nástroj. V sekcii na stiahnutie sú potom dve verzie pre operačný systém Windows 64-bitový alebo 32-bitový. Momentálne sa pracuje aj na verzii pre Macy, takže čoskoro mala byť dostupná aj verzia pre Macy. Dobre, ako prvé po nainštalovaní môžete ísť do nastavenia, kde si môžete vyplniť kontaktné údaje. Ja už to mám vyplnené, čiže môžete si tam dať meno, priezvisko, nejaký telefónny kontakt, názov vašej spoločnosti, prípadne nejaký e-mailový kontakt, webovú stránku alebo webovú adresu vašej spoločnosti. Môžete si tam naimportovať nejaké vlastné logo, kde pri exporte toto logo bude potom zobrazené. Keď toto máte nastavené alebo vyplnené, môžete si tam naimportovať aj nejaký vlastný cenník, kde na základe toho cenníka potom viete spraviť aj cenovú ponuku. Čiže všetky tie produkty, ktoré ste dali do toho softveru, vám to zobrazí v cenovej ponuke. Čiže nespraví to len nejaký návrh toho zabezpečovacieho systému, ale aj rovno cenovú ponuku. Dobre. Keď chcete ísť robiť nový projekt, kliknem si na nový projekt. To, čo som zabudol povedať, tento nástroj by mal byť možno v 3. kvartáli dostupný aj slovenskej a českej jazykovej mutácii. Tak, ako bol starý nástroj, Confix jednotka, dostupný aj v českej, aj slovenskej, tak aj toto by malo byť potom dostupné slovenskej alebo českej jazykovej mutácii. Čiže dám si nový projekt, nazvem si ho. Môžem si tam pridať nejaký obrázok, čiže ak mám pôdorys toho objektu, ktorý idem konfigurovať alebo navrhovať, vložím si teda pôdorys toho daného objektu. Ja tu mám nejaké sample, takže vyberiem si nejaký. Ak by ste tam mali viacero tých cenníkov naimportovaných, či už pre koncových zákazníkov a tak ďalej s nejakými zľavami, tak tu si môžete potom vybrať ten cenník, ktorý potrebujete. Dáte takto vytvoriť. Zobrazí sa vám pôdorys
A do toho pôdorysu vy si už viete teda premiestňovať tie produkty, ktoré potrebujete nejakým spôsobom mať v tom pôdoryse. Čiže ako prvé musíte mať už akú takú predstavu o tom, akú ústredňu tam chcete dať. Čiže v tomto mojom prípade ja si tu hodím ústredňu Integra, dám si ju niekde do serverovne, prípadne potom si ju viem premiestniť tam, kde ja potrebujem. Čiže pokiaľ mám vybranú ústredňu, môžem si potom vybrať jednotlivé detektory. Mám tu hneď na začiatku nejaké tie slimkové detektory, nové detektory, tak jednoduchým spôsobom, drag and dropom viem ich premiestňovať. Ak by som tých detektorov mal viac, pardon, tak nemusím každý jeden detektor robiť spôsobom drag and drop, stačí kliknúť na tlačítko Alt a klikám potom už tam, kde ten detektor potrebujem. Ten software vás vždycky upozorňuje na to, čo tam ešte môžete pridať alebo musíte pridať. Čiže ak ja prekročím maximálny počet vstupov ústredne Integra, priamo na doske 8 vstupov, mám tam už 8 detektorov, keď kliknem na ďalší, tak ma to upozorní na to, že nemôžem pridať ďalší detektor bez toho, aby som nepridal si nejaký expander vstupov. Čiže ak tam potrebujem pridať expander vstupov, znova môžem ísť do expanderov, prípadne ak viem, ako sa volá, tak tu v tej spodnej časti píšem int. Zobrazí sa mi tento expander, pridám si ho niekde ku tej ústrední, toto pokiaľ vymažem, dostávam sa tam, kde som bol a môžem pridávať znova ďalšie detektory. Ak by ich malo byť viac, znova kliknem na tlačítko Alt a pridávam si detektor tam, kde ho potrebujem. Ak by som chcel spraviť nejakú hromadnú zmenu, označím si viacero detektorov, buď si ich niekde premiestním, alebo si ich môžem jednoduchým spôsobom vymazať. Pokiaľ mám detektory rozvrhnuté a mal by som na tom pôdorise nejakú mierku, chcem zistiť dosah nejakých tých detektorov, ktoré som si tam dal, tak znova jednoduchým spôsobom môžem si nastaviť mierku. Čiže ak je toto nejaký 1 meter, kliknem si na detektor, označím si zobrazenie nejakého toho pokrytia, tak tu vidím, aké pokrytie ten daný detektor, ktorý som si tam vybral, má. Ak by som si vybral nejaký detektor iný, tak znova tá charakteristika je presne podľa toho detektora, ktorý to je. Čiže zase má inú charakteristiku ten detektor. Čiže takýmto spôsobom viem si tam zobraziť aj charakteristiku jednotlivých tých lúčov. Ja to takto vypnem, nech to nezavadza. Čiže ak mám popridávané detektory, môžem potom pridávať ďalšie zariadenia. Dám si teda ABAX 2, keď sme sa bavili o tom ABAXe. Skúsil by som si tam pridať bezdrotový detektor vonkajší AOD 210. Znova ma to upozorní, že bezdrotový detektor AOD 210 nemôžem pridať do tej ústredne, pokiaľ nemám bezdrotovú nadstavbu ACU 220 alebo ACU 280. Čiže na to, aby som tam mohol dať ten bezdrotový detektor, musím si dať bezdrotovú nadstavbu ACU 220. Čiže v tejto chvíli už tam mám bezdrotovú nadstavbu a môžem si tam dať aj bezdrotový detektor AOD 210. Keď pridávam bezdrotový detektor AOD 210, on môže zabrať dve pozície. Je to z dôvodu toho, že má ten sumrakový snímač. Čiže ak by som ho pridal iba pod jednou pozíciou, tak mi zaberie teda jednu pozíciu a bude ako pirkový detektor. Ak by som ho pridal pod dvoma pozíciami, tak tá druhá pozícia bude vlastne ten sumrakový detektor a zaberie mi dve pozície alebo dva vstupy. Dobre, čiže takto, keď mám pridanú nejakú tú bezdrotovú nadstavbu, mám tam bezdrotový detektor, môžem si pridať klávesnice. Ja tam schválne takto pridám klávesnicu, ktorá má najväčší odber, aby sme videli, ono vám to aj počíta, prúdovú zaťažiteľnosť toho výstupu.
zo všetkých tých zariadení. Čiže ak si tu pridám nejakú klávesničku a prekročím prúdový odber alebo prúdovú zaťažiteľnosť toho výstupu na ústrední, tak znova ma to upozorní, že potrebujem pridať doplnkový zdroj. Znova môžem si pridať doplnkový zdroj. Tuto v podstate vidíte, že mám prekročenú tú prúdovú zaťažiteľnosť. Hodím si tam APS 412. Doplnkový zdroj. A v tejto chvíli už prúdová zaťažiteľnosť nie je 2 ampere, ale je 4,2 ampera. Čiže môžem pridávať ďalšie zariadenia. Ďalej, môžem si teda pridať nejakú sirénku. Pokiaľ by som tam dal znova nejakú bezdrôtovú sirénu pre Perfectu, tak znova ma to upozorní, že táto siréna nie je kompatibilná s bezdrôtovou nadstavbou ABAX 2 ani s ústredňou, ktorú tam mám. Čiže potrebujem si vybrať nejakú tú sirénku, ktorá je teda drátová a pridám ju do toho systému. Ďalej. Chcem, aby mi to oznamovalo pomocou SMS-iek, prípadne zavolalo. Hodím si tam modul INT GSM, prípadne IP-čkový modul ETHM 1+. Viac nepotrebujem. Ďalej, napríklad, ak by som chcel nejakú čítačku na otvorenie dverí, tak dám si vonkajšiu čítačku a znova ma to upozorní, že túto čítačku tam nemôžem dať bez toho, aby som nemal modul INTR v tom systéme. Čiže znova vyhľadám si modul INTR, pridám si ho do systému a v tejto chvíli už môžem pripojiť alebo pridať aj čítačku. Sekundu. K otázkám sa dostanem za chvíľočku, len spravím ešte export do nejakého PDF-ka, aby ste mali nejakú informáciu alebo nejakú spätnú väzbu k tomu, čo sa dá všetko s týmto nástrojom robiť. Dobre, čiže ak tam mám čítačky, potrebujem ešte ústredňu dať do skriniek, čiže môžem si vybrať skrinku napríklad OPU 3. Keď si to rozkliknem, tak do OPU 3 potrebujem dať teda ústredňu, potrebujem tam dať modul INTE, expander, môžem tam dať ešte aj modul ETHM 1+, táto skrinka je dvojposchodová, čiže viem tam dať toho viacej, ale potrebujem, na čo som zabudol, tak je ešte trafko, čiže ešte pridám si tam trafo TR40VA, rovno ho môžem hodiť do tej skrinky. Mám tu ešte ďalší zdroj a ďalší expander. Už sa mi to nevojde do tej skrinky, tak znova použijem ďalšiu skrinku. Môžem dať takto. OPU 3, nech máme teda rovnaké skrinky. A do tejto skrinky ja si teda dám expander, alebo teda GSM-kový komunikátor, INT GSM, a môžem si tam hodiť ešte aj ten pomocný zdroj APS 412. Keď to takto budete mať, môžete potom v podstate spraviť už nejaký export do PDF-ka, čiže tu dole kliknete na dokumentáciu, tu si vyberiete, čo všetko tam chcete v tom PDF-ku mať, čiže v tejto chvíli môžeme dať všetko. Tuto môžeme si pridať nejakú poznámku. Ponuka platí do 23.3.2021 napríklad. Investor, znova napíšete meno investora, prípadne adresu. Keď to takto máte, môžete vygenerovať PDF-ko. Ja to dám takto niekde, uložím si to na plochu. Malo by sa mi to rovno aj otvoriť v PDF-kovom prehliadači. Tak, tuto to mám na druhom monitore. Čiže výsledok potom vypadá zhruba
Takto. Čiže máte tam všetky tie vaše kontaktné informácie, ktoré ste si tam dali, nejaké logo vašej spoločnosti, pôdorys, kde sú znázornené všetky tie prvky, ktoré ste si dali do toho pôdorysu. Všetky sú potom vypísané tu v tejto agende. A pokiaľ tam máte naimportovaný aj cenník, tak vám to spraví rovno aj cenovú ponuku. Plus ku každému prvku, ktorý ste si tam dali, je aj krátky datasheet. Čiže týmto spôsobom môžete to poslať potom priamo na zákazníka. Dobre. Čo sa týka nástroja Konfix, nejako v rýchlosti všetko na webe, potom, keď to budete hľadať, je tam aj prezentačné video, čiže znova je tam ukážka v podstate toho, čo som ja v tejto chvíli ukázal. Dobre, idem k otázkám, ktoré tu máme. Je možné pripojiť Smart Home k niektorému z inteligentných asistentov Alexa, Google alebo Apple? Čo sa týka nejakého prepojenia ústrední Integra a nejakého Smart Homeu alebo teda inteligentných asistentov, tak do budúcna sa pracuje na aplikácii Google Home, kde by mala byť podpora asistenta Googleového. Takže toľko. Vie to na konci spracovať aj legendu? Áno, to sme v podstate ukázali. Dobre, a dostávam info z režie, že už prekračujem čas, takže na všetky otázky, ktoré som nezodpovedal, dáme vám potom info mailom, čiže máme to zaznamenané. Tie otázky, hovorím, ktoré ste podávali, ja sa ich pokúsim v priebehu tohto týždňa zodpovedať a poposielať vám to potom na mail. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť a príjemný deň.